Haló? Sedu, sedu, skrátka, víta. Čo, jak sa máš? Ahoj, Nikolaj. Ruším ťa? Ne, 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 ty nikdy nerušíš. Ja som šťastný, prešťastný, že si sa ozvala. Nie, ja som sa nevedela dočkať. Ako sa máš? Ja, trochu behám, a ty? Á, ja sa len tak motám po dome dnes. Je skvelé, že pracuješ na svojej kondícii. Treba sa starať o seba, kardio a tak. Stoj! Polícia! Haló? Nikolaj, haló? Haló, Nikolaj, počuješ ma? Nastal sa menej zákon, asi zatknutý! Nastal sa! Pohár! Pohár! Prídi po mňa!